Stredná odborná škola stavebná Nábrežie mládeže 1 v Nitre je škola, ktorá má dlhoročnú tradíciu v príprave remeselníkov v stavebných odboroch. Máme viac ako 70-ročnú tradíciu. Od roku 2014 škola pôsobí aj ako Centrum odborného vzdelávania a prípravy v stavebníctve. Škola zabezpečuje vzdelávanie v trojročných učebných odboroch. Sú to tradičné stavebné profesie, ako je murár, tesár, inštalatér, stolár a odbor kominár. Odbor kominár táto škola zabezpečuje ako jediná na Slovensku. Trojročné učebné odbory končia vykonaním záverečnej skúšky. Študent získava výučný list v príslušnom odbore a v prípade záujmu môže pokračovať v nadstavbovom dvojročnom štúdiu, ktoré je postavené na 2 smeroch. Je to stavebný smer a maturita v ekonomickom smere. Výhodou týchto odborov je, že okrem toho, že žiak získa maturitné vysvedčenie, získa aj výučný list v príslušnom odbore z toho dôvodu, že pri výučbe v podstate je posilnený odborný výcvik. Škola ponúka aj štúdium ukončené maturitou v týchto odboroch. Je to mechanik stavebno-inštalačných zariadení. V podstate a študent tohoto odboru študuje vlastne technické zabezpečenie budov, ako je plyn, kúrenie, vodovod, kanalizácia, takisto novodobé prvky ako fotovoltaika, tepelné čerpadlá a podobne. Druhý odbor štvoročného štúdia máme operátor stavebnej výroby. Je to vlastne v podstate kvázi ako murár s maturitou, dá sa povedať. Je to stavanie stavieb, základové konštrukcie, zvislenostné konštrukcie, vodorovné konštrukcie, vnútorné, vonkajšie omietky, obklady, dlažby a podobne. Škola zavádza novinku ohľadom vodárenských prípojok. Študijný odbor technik, vodár, vodohospodár. Absolvent tohoto odboru v podstate zabezpečuje, alebo teda zabezpečuje prívod vody od prameňa až k prípojke vodovodnej, teda pre spotrebiteľov je to starostlivosť v podstate o vodu, hovoríme tomu aj veľká voda. Absolventi tohoto odboru sa vedia uplatniť napríklad v rôznych odštepných závodov vodárenských spoločností. Pre študentov sú pripravené zariadené dielne. Tu si osvojujú potrebné zručnosti. Dlhodobo sme organizátormi medzinárodnej súťaže Murár, ktorej sa zúčastňujú žiaci zo škôl z Maďarska, z Česka a zo Slovenskej republiky. Je to postupová súťaž na celoštátne kolo Skills Slovakia v odbore Murár, ktorú tiež zabezpečujeme ako organizačne pre Ministerstvo školstva Slovenskej republiky.